najlepší servis Xiaomi kolobežiek, ty kokos. Ever. Uvidíme, no ako tam dám túto sračku. Budem to robiť druhýkrát v živote. Tak sa uvidí. Svetlo svieti, kolo sa nahodené, len treba tam ešte asi došteľovať zadnú brzdu. Because mi zastavuje ako keby tá brzda. To kolo sa tým pádom sa mi pekne netočí, to si dám nastaviť, alebo nastavím sám, ešte neviem. Každopádne poďme nahodiť blatník a máme to complete. Každopádne bude tam Bolt Ben. Bolt Bena určite poznáte z niektorých mojich videí, čiže nový nebude a zatiaľ cestujem. Hen tam vzadu, tam. Je tam vyhybka, ja som sa tak fajne zdrbal, tak fajne, ty kokos, celý chrbát ma bolí, jau. Boha jeho vlak, budeme škať 5 minút, kámo, zima mi je ako, len tak prvním po koľko je stupňov. No jeden stupeň je. A ja tu mrzím. Rýchlik 609 Tatran zo smeru Bratislava, hlavná stanica. Púhov, Považská Bystrica. Ešte nejaké kilometríky na tomto dám. Takto to dopadne, keď sa 30-ke vysypete na asfalt, toko z kolobežka letela, ja som letel celý koleno proste riť, a to bolo ešte v lete. Kde vystúpil zás? Tá hej, vidíme ho. Serus! Čau! Počkaj, čau! Kokos. Že je celá rozjebaná. Tento čurák ide 170. Čože? Áno. Hentam už. Odkedy vlaky idú 170? Ja neviem. Poďme na to pozri. Čo si s ním spravil? Ježiš. Som si kúpil oné Xiaomi. Široká to dobre ide. Dobre ti to stabilizuje akože. To je aké odmietko. Zlatovcia. No. Prešlice Zlatovce 165. Ja si hovorím, že vystúpim. Takže ak pomaličky si vidím, že prejdeme okolo toho hradu, ešte kúpne výhľadík. Ten výhľadík trval 2 sekundy a už sme stáli. Takže... What the fuck, man? A tebe to ide pomaly? To čo je? Ty si sa potrhal? Unesený z kolobežky. Ja som si myslel, že mám Teslu a toto je 4-krát silnejšie ako moja. Však tu dám plyn. No. To? A už... To je tiež naša logika, keď sa rozhodneme ísť do Trenčína pred večerom, ty kokos. Akcelerácia z... Ale on reálne ide do 30-kov jednou rukou, čo ti jebe? Ešte keby sa rozjebe do tej trávy, ty kokos. By skončili ak ja lakte v piči, kolená v piči. Ty sa unesej normálne, čo ti je? To je Tesla. Či šime. To čo je? To je už moc kámo toto. Trenčín na meste, čo povieš na ten čip? Kámo, ten čip? Toto, keď budem mať v Trnave, tak budem king of všetkého proste, to je ten... Ja keď idem s mojím tuningom, čo mám, tak ja obehnem ľudí proste, že... A s týmto, toto je Lambo. To je, ťažko sa mi na to hľadajú slova. To, čo má tento chlap... Lambo, išla prv! Isto! Isto!
Tuto ideme pozad námestie a pokúšame sa dostať na hrad. Uvidíme, či sa tam dostaneme, lebo ako trochu nám nevychádza čas. Som to trošička prevetral. Mal som potrebu tomu dať na... No čo, odporúčil by si kolobežku, Xiaomi? Jasne, však ja odporúčam každému, len ma potom sere, že každý kopíruje. Ešte sa ti to aj zasvieti, aby si mohol vstup natočiť. A ktorú by si odporúčil? Pročku, M365 Essential, 1S-ku, Pro 2-ku? Čiže si kúpte tú najslabšiu, lebo ste všetci posraní jazdiť rýchlo. Ne, joke, jedna pročku. I keď dvojková pročka je drahšia, ale jednotkou pročku by som bral, tam je viac možností s čipovaním a s týmito chujovinkami. Určite za mňa pro jedna. Čiže pro jednotku, ako mám ja, ako máš ty? Je to síce tam také chujovinky, že nemáš tam blátnik drž. A za mňa tiež asi pročka najlepšie na tom vychádza. Lenže jedna blbá vec, že na Slovensku ju nie nezoženiete. Dá sa ešte zohnať? Nedá sa zohnať pročka. Dá. Hľadali sme pročku, nenašli sme. Bás Bangudu zoženieš pročku, ako ja som kúpil z Bangudu pročku. Mi dal týpek zľavu nejakých 50 eur? Alebo koľko mi dal, neviem. Chcú zložiť kolobežku. Však to tam není ani celé vidieť. No však alebo mi nejde širokáč. Á, široké, aha, dobre. Dobre. Širokáč, kto to nejde. Nejde širokáč, kámo, povej. To má strašne úzky záber. Doma? Ale to má dobrý kokal, si nerozjebal ten širokáč. Však širokáč je najlepšie, ja točím so širokáčom. Širokáč, kto to nejde. Tam je aká pekná vianočná atmosféra, Halík. Nie. Tam. Ponožky. Jingle bell, jingle bell. Ja sa toto nabíja, toto. Keď si mi ako si sa odriezť. Jako sa môžem odriezť? Čo treba urobiť? Váči toto. Tak si ma nebudú zaplačiť. Ale to nemám požičané, to je moja. Jak nie, ale ešte keď je. Ja chcem obdivať. Jako chcem mám mobil? Cez aplikáciu. To je ťažké to. Hej, no, no dobre, majte sa, pekne spiať. Poďme sa kúknuť na ten výhľad tam. No však najprv tam a potom tam. Ty kokos, no čo Halík, čo na to povieš? Fúha. Toto je asi najkrajšie miesto Trenčína. Tuto Bonji Ben chcel ísť. Sa pozrie na južnú stranu hradu. Vlogovacie podmienky v tme. Aha! Ty koko! Feder. Nerozumí tie plášte. Ja mi spravíš dofek Bonji Ben, tak ho opravuješ. Ťa má piči, ja toho práva tretíka nebudem. Tie plášte. Vynikajúco. Hej. No poďme. Sme na južnej časti hradu. Sme asi na najviac obľúbenom Instagramom mieste, čo je v Trenčine. A on si tam je točiť, alebo fotiť storku. Však keď sa skida, tak... No poď. Ty kokos. Ale dobre, dobre, ma to baví, ma to točiť. To mám v krvi, to točenie. Budeš kamerama? Môžem, kľudne. Budeš točiť, že Markízy reportáže? No tak to zrovna ne. Markíz zatočí totálne hovna. Prečo to je žlté? Či zelené? What the fuck? What? Prečo to je zelené? Fúha. Kvalitka. Á, no, Xiaomi. Xiaomi. No aj ty. Vydal nové video? Ondra Vlček vydal nové video. Ja boha. Trenčín in 8K, hneď potom som vydal ja si Trnava 4K, lebo som na 8K nemal kapacitu. Vydal peňažkov je málo a nie každý má na MacBook Air custom nuty, ktorý stojí viac, než má premiérny Slovák z vysokou školou výplatu. Ale tak, dobre. No neviem ti, ja neviem. Toto je na náhľadovku, že spôsobili sme dopravnú nehodu. Prečo by si vyzerala tak celkom pohode? To je svetlo hladné. A hej, aha, fúha.
asi neobrzdil a flikal to na obrubník. No tak tento pekne poslal. Ó, bože. Máš moc. Tu ani prechod prechodcov. Čo? Alebo sa otočiť a ísť do piče. Uha, defekt. No. Máte záver teda na miniatúru, kámo. Takže pane, týpek trochu asi neobrzdil, no a stočil to na chodník. Keby niekto ide po tom chodníku, by to bola väčšia sranda. No, no čierny humor. Čierny humor. Treba jazdiť bezpečne a mysleť na to, že... Ale ináč, pokiaľ som dobre videl, tak tam bol jeden starý. Takže keď bol ten starý buď v tom aute vpredu, tak buď to zadupol, lebo starí to zadupávajú na červenú. Alebo bol ten starý v tom malom a nestihol zadupnúť. Dve možnosti. Bo ten mladý to určite nespôsobil. Logicky, keď na to ideme. Asi tak. Ešte keď mi tu dvere zastavia, tak budem najšťastnejší. No maj sa, Hadik. Čakaj, počkaj. Tak čau. Čauko, vidíme sa. Serus. OK, vám ďakujem za dopozranie do videa. Ak sa mi to páčilo, dajte like, odber, zvonček, follow na Twitch, na Instagram. Dodávate link na Bunch Bandov kanál a ja sa s vami učím. Čaute všetci.